Už tradične v októbri sa športová hala Mier zaplní množstvom divákov, ktorí sú zvedaví na koncert venovaný našim seniorom. Samospráva totiž každoročne pripravuje pre tých starších, ale aj pre ostatných podujatie, ktoré si kladie za cieľ pripomenúť si, že október nie je len mesiacom jesene, ale aj mesiacom úcty k starším ľuďom. Už dávno nezažila športová hala taký záujem divákov ako v uplynulú nedeľu. Ani sa niečo čudovať, veď na ich potlesky čakalo takmer dvojhodinové vystúpenie Lúčnice. Samotnému programu však predchádzala milá udalosť, odovzdanie ocenenia ministra práce pre primátora Borisa Hanuščaka, ktoré si prevzal z rúk štátneho tajomníka Branislava Ondruša. Umelecký kolektív, ktorý patrí k tomu najlepšiemu, čo slovenský folklór môže ponúknuť, ani v nedeľu nesklamal. A jeho vystúpenia si vyslúžili nielen potlesk zaplneného hľadiska, ale aj neočakávaný dvojnásobný prídavok na záver. Na scéne sa tak striedali spevy a tance z rôznych regiónov Slovenska. Záver vystúpenia patril svadobným zvykom a obradom a celý program reprezentoval kvintesenciu choreografii profesora Štefana Nosáľa, dlhoročného umeleckého šéfa Lúčnice. Mimoriadne žičlivú nedeľnejšiu atmosféru si pochvaľovali aj samotní tanečníci, speváci i hudobníci. Ako nám bolo počas koncertu prezradené v zákulisí, bardejovské publikum je jedinečné a tak keď dostali od organizátorov ponuku, neváhali ani chvíľu a po 4 rokoch sa mu opäť predstavili. Jedným slovom, Lúčnica v nedeľu opäť raz čarovala a uchvátila a diváci odchádzali po koncerte nad mieru spokojní.